Teda môže byť? Áno, vidíme. Čaute, baby. My sme si pre vás tento týždeň s Marianom pripravili veľmi trendy tému. Verím, že sa v nej môžete absolútne vyblázniť, pretože výnimočne vítame nevkus. Má názov 2000 alebo roky 2000. Bolo tam plno rúžových vecí, holého brucha. Mnoho z týchto kúskov alebo detailov dnes nie sú považované za veľmi vkusné. Vtedy to bolo absolútne in. Uvidíme, do akej miery sa vám podarí z týchto nevkusných detailov poskladať naozaj zaujímavé a vkusné outfity. Držíme vám palce a tešíme sa na vás vo finále. Ja som bola blízko infarktu, keď som zistila, že sú bedraky. Ešte dobre, že tu máme Berny. Tá mi manec zachránila. Úprimne, téma mi moc nesadla. Trošku mám obavy. Dobre. No dobré. No dobré. Čo hovoríte na tému? Ja som rada. No. Ja nosím široké gate a nemám problém s crop topom. S témou som maximálne spokojná. Myslím si, že sa to dá zvládnuť, táto téma. Tak okay. Ja už teda asi aj idem. Pomaly. Držíme ti palce.